Uvedomujete si vôbec, že čo sa deje? Dokedy toto tu bude? Dokedy bude znepokojovať nejaký oligarcha fungovanie Slovenska? A nie len jeden. Miesto toho, tu sa fackujeme. Miesto toho, aby sme sa spojili a aspoň čiastočne zlomili moc týchto oligarchov. Pretože skutočnosť je taká, že ovládajú vás, ovládajú túto krajinu. Ale vyvodzovať zodpovednosť takýmto spôsobom voči protivníkovi, politickému protivníkovi, viete, to mi pripomína, že to sa asi môže udiať len v Islamskom štáte. Že jemu zotneme hlavu. Ale tie dôvody, ktoré uvádzate, ja si myslím, že sú nezmyselné. A vy ste o nich vedeli. Vedeli ste presne tak o nich pred 3 rokmi ako dnes. Nie sú žiadne nové. Čo mám povedať, že ste spali? Dobré ráno? Vy si viete predstaviť firmu, normálnu, zodpovednú, management, že to sú tam hlupáci, že urobia zmluvu na zákazku, kde prerobia obrovské peniaze, že to nie sú ekonomicky a finančne schopní ľudia? Alebo si myslíte nebodaj, že takí, ktorí takú zmluvu urobia, sú takí veľkí, dobromyselní, altruisti, že ja neviem, tretiny svojho majetku sa vzdajú? To snad nie. Celkom myslím, za to niečo bolo iného. Čo vás k tomu viedlo? K takémuto kroku?